Ahojte, volám sa Lucia Šulcová, pôsobím ako Head of Health týmu Optimize a som študentkou posledného ročníka medicíny. Vítam vás pri novej sérii videí, ktorá je venovaná hormonálnemu systému ženy. V tejto sérii si postupne rozoberieme, ako fungujú ženské pohlavné hormóny, menštruačný cyklus, čo všetko vlastne na to vplýva a čo všetko dokáže tento systém narušiť. V dnešnej prvej časti si vytvoríme úplný základ a vysvetlíme si, ako medzi sebou vlastne komunikujú mozog, hypofýza a vaječníky a čo sa vlastne deje počas jednotlivých fáz menštruačného cyklu. Na úplnom začiatku celého systému nie sú vaječníky, ako si väčšina ľudí myslí, ale je to práve mozog, teda hypotalamus. V hypotalame sa tvorí hormón GnRH, je to gonadotropín uvoľňujúci hormón. Tento hormón sa neuvoľňuje kontinuálne, ale v pulzoch. Táto pulzalita je veľmi dôležitá, pretože predná hypofýza, teda adenohypofýza, podľa nej produkuje dva hlavné gonadotropné hormóny. Je to folikulostimulačný hormón, teda FSH, a luteinizačný hormón LH. Pulzalita funguje vlastne tak, že vytvorí sa teda puls a GnRH sa uvoľní, potom je zase nejaká prestávka a vlastne takto to funguje opakovane. Ak by sa GnRH neuvoľňoval pulzne, ale kontinuálne, tak došlo by k desenzitizácii receptorov a útlmu uvoľňovania FSH a LH. GnRH sa po uvoľnení z hypotalamu naviaže na GnRH receptory na gonadotropných bunkách adenohypofýzy, teda predného laloku hypofýzy. A tak následne dochádza k uvoľňovaniu FSH a LH. FSH a LH následne putujú krvou do vaječníkov, kde regulujú dozrievanie folikulov, ovuláciu a produkciu ovariálnych hormónov. A tak nám vzniká vlastne základná os, kde sa z hypotalamu uvoľňuje GnRH. GnRH potom vlastne pôsobí na hypofýzu, kde sa uvoľňujú FSH a LH a tie stimulujú vaječníky k produkcii estradiolu, progesterónu, androgenov a inhibinov. Táto os, hypotalamus, hypofýza a ovaria, funguje na spätnoväzbovej regulácii. Spätná väzba vlastne môže byť pozitívna a negatívna. Ak dôjde k zvýšeniu jedného vlastne z podradených hormónov, tak dôjde k zníženiu vlastne nadradeného hormónu. A pri negatívnej spätnej väzbe je to vlastne opačne. Čiže hormóny vlastne ovaria ako estradiol, progesterón, androgény a inhibíny spätne ovplyvňujú hypotalamus a hypofýzu. Vzniká tak systém spätnej väzby, ktorý môže byť väčšinu cyklu negatívny, ale v jednom kritickom momente sa mení na pozitívny a práve tento prechod vlastne vyvoláva ovuláciu. Teda tak, ako som povedala, vo vaječníkoch sa teda tvoria ďalšie pohlavné hormóny a teda vaječníky nie sú iba zásobník vajíčok, ale dochádza tam tiež k produkcii vlastne pohlavných hormónov. Žena sa narodí s konečným počtom primordiálnych folikulov. Primordiálne folikuly sú vlastne vývojové štádium ovariálneho folikulu a predstavujú základ ovariálnej rezervy. Každý folikul obsahuje nezrelý oocit, ale zároveň predstavuje aj malú hormonálne aktívnu jednotku. Folikul netvorí iba vajíčko, ale obsahuje aj bunky, ktoré produkujú hormóny. Tieto bunky sa označujú ako bunky Theka folliculi interna a granulózové bunky. LH vlastne po uvoľnení z adenohypofýzy pôsobí predovšetkým na bunky Theka folliculi interna a stimuluje v nich tvorbu androgénov, najmä androstendionu a testosterónu. Tieto androgény následne prestupujú do granulózových buniek a vplyvom FSH sa v granulózových bunkách zvyšuje aktivita aromatázy. Aromatáza potom premieňa vlastne androgény vytvorené v bunkách Theka folliculi interna na estrogény a to predovšetkým na estradiol. Tento mechanizmus sa označuje ako model dve bunky, dve gonadotropiny. Teda LH vytvorí androgénny substrát a FSH umožní jeho aromatizáciu na estrogen. Toto zároveň ukazuje, že androgény nie sú v ženskom organizme cudzie alebo patologické, ale sú prirodzenou súčasťou ženskej fyziológie a zároveň prekurzorom na tvorbu estrogenu. Ďalšími zaujímavými hormónmi, ktoré sú produkované v ženskom tele, sú inhibíny. O inhibínoch sa veľa nehovorí, ale sú vlastne dôležitou súčasťou hormonálnej regulácie u ženy. Inhibíny sú produkované granulózovými bunkami, ale aj taktiež vlastne žltým telieskom počas luteálnej fázy menštruačného cyklu. Sú dve typy inhibínov, je to inhibín A a inhibín B.
Inhibín B je významnejší najmä počas folikulárnej fázy a pomáha tlmiť FSH, teda zase je to spätnoväzbová regulácia. Vzniká tak regulačná slučka, teda keď je FSH vysoké, zvýšené, dochádza k stimulácii granulózových buniek, malých folikulov a tie granulózové bunky vlastne zvyšujú produkciu inhibínu, čo spätnou väzbou vlastne spôsobí pokles FSH. Týmto procesom dochádza aj k vybratiu dominantného folikulu, pretože pri poklese FSH menej citlivé folikuly podliehajú atrézii a dominantný folikul, ktorý má viac receptorov na FSH, tak aj pri jeho poklese dokáže ďalej rásť. Inhibín, teda tak zjednodušene, v hypofýze signalizuje, že folikuly na FSH reagujú a ďalšia stimulácia sa môže postupne znižovať. Inhibín A je výraznejší počas luteálnej fázy, kde ho produkuje žlté teliesko a taktiež jeho úlohou je vlastne spätnou reguláciou znižovať FSH. Udržiava FSH nízke počas celej vlastne luteálnej fázy. Ďalším známym hormónom, o ktorom sa v dnešnej dobe už počúva oveľa viac, je hormón AMH, teda antimuleriánsky hormón. Tento hormón taktiež produkujú granulózové bunky preantrálnych a malých antrálnych folikulov. AMH sa používa najmä ako nepriamy marker ovariálnej rezervy a reakcie ovárií na stimuláciu. Taktiež brzdí nadmernú aktiváciu primordiálnych folikulov a znižuje citlivosť rastúcich folikulov na FSH. Ďalšou skupinou hormónov dôležitých v ženskom organizme sú estrogény. Sú to skupina hormónov, ktoré zahŕňajú estradiol, estron a estriol. V reprodukčnom veku dominuje u žien estradiol, po menopauze relatívne dominuje estron a počas tehotenstva sa výrazne zvyšuje estriol. Estradiol sa tvorí v granulózových bunkách z tekálneho androgénneho substrátu. Po ovulácii sa tvorí v žltom teliesku a taktiež aj v periférnych tkanivách. Estradiol pôsobí najmä prostredníctvom estrogenových receptorov 1 a 2 a jeho hlavnými účinkami sú, že vyvoláva proliferáciu endometria, zvyšuje expresiu progesterónových receptorov, cervikálny hlien je vplyvom estradiolu rečí, vodnatejší, elastickejší a taktiež priechodnejší pre spermie. Podporuje prekrvenie, hrúbku a trofiku vaginálneho epitelu, taktiež lubrikáciu a elasticitu vaginálnej sliznice a tvorbu glykogénu v epitelových bunkách. Je zásadný pre udržanie kostnej rovnováhy, ovplyvňuje termoreguláciu, náladu, kognitívne funkcie, spánok, taktiež serotoninergný, dopaminergný a noradrenergný systém a má mnoho ďalších funkcií. Keďže estradiol spolu s progesterónom sú hormóny komplexné a ich postavenie v ženskom hormonálnom systéme je veľmi dôležité, tak si ich samostatne rozoberieme aj v samostatnom videu. Ďalším dôležitým hormónom je progesterón. Progesterón je dominantný hormón luteálnej fázy menštruačného cyklu. Jeho úlohou je zmeniť estradiolom vybudované endometrium na sekrečne aktívne tkanivo, ktoré je pripravené na implantáciu a zároveň vlastne ďalšou jeho úlohou je vytvoriť hormonálne prostredie vhodné na prípadné tehotenstvo. Tvorí sa v žltom teliesku, placente, na obličkách a iných steroidogénnych tkanivách. Pôsobí cez progesterónové receptory A a B a medzi jeho hlavné účinky patrí, že zahusťuje vlastne cervikálny hlien, zhoršuje tak prenikanie spermií, má termogénny účinok, vlastne vplyvom progesterónu dochádza k vzostupu bazálnej teploty a taká zaujímavosť je, že časť vlastne progesterónu sa metabolizuje na allopregnenolon, ktorý funguje ako silný pozitívny modulátor GABA receptorov a tak môže ovplyvňovať spánok, úzkosť, sedáciu, stresovú odpoveď a náladu. Taktiež vlastne vplyvom progesterónu sa zvyšuje citlivosť prsníkov, napätie a vlastne taktiež dochádza k prechodnému zväčšeniu objemu prsníkov. V ženskom organizme sa taktiež produkujú androgény, ako som spomínala, taktiež vplyvom vlastne FSH a LH.
Vznikajú vo vaječníkoch, v nadobližkách, teda konkrétne v kôre nadobličiek, v zóne reticularis a čiastočne aj v zóna fasciculata. A periférnou konverziou hormonálnych prekurzorov, napríklad v koži, v tukovom tkanive, pečení a tak ďalej. Patria medzi ne testosterón, androstendión, dihydrotestosterón a DHA. Androgény sa podielajú na sexuálnej túžbe, teda na libide, funkcii kostrového a svalového tkaniva, celkovej vitalite, raste ochlpenia a súčasne slúžia ako substrát na tvorbu estrogénov. Dôležitá nie je iba celková koncentrácia testosterónu, ale aj koncentrácia SHBG, teda Sex Hormone Binding Globulin. SHBG viaže časť pohlavných hormónov v krvi a ovplyvňuje, aká časť hormónu zostáva voľná a teda biologicky aktívna. Produkciu SHBG môže ovplyvňovať estradiol, inzulín, stav pečene, hormóny štítnej žľazy, výživa a ďalšie faktory. Preto dve ženy s podobným celkovým testosterónom nemusia mať rovnakú biologickú dostupnosť androgénov. A teraz, keď sme si vysvetlili, ako funguje os hypotalamus, hypofýza a ovaria a taktiež vlastne funkcie jednotlivých pohlavných hormónov, tak si vysvetlíme, čo znamená a čo vlastne je menštruačný cyklus. Prvý deň menštruačného krvácania je zároveň aj prvý deň cyklu. Učebnicovo je trvanie cyklu 28 dní, čo však samozrejme neplatí pre každú ženu. U dospelých žien cykly približne trvajú od 21 dní do 35 dní a samotné krvácanie trvá 2 až 7 dní. Cyklus teda začína prvým dňom menštruačného krvácania a končí sa začiatkom prvého dňa ďalšieho nasledujúceho menštruačného krvácania. Dôležité je aj to, že jednotlivé cykly sa môžu líšiť nie len medzi jednotlivými ženami, ale aj taktiež u jednej ženy počas jedného roka. Najväčšiu variabilitu má spravidla folikulárna fáza a luteálna fáza býva o niečo stabilnejšia, je to približne nejakých 14 dní, ale ani to nemusí trvať vlastne presne tých 14 dní. Menštruačný cyklus môžeme súčasne opisovať z dvoch pohľadov. Je to ovariálny cyklus, ktorý sa skladá z folikulárnej fázy, ovulácie a luteálnej fázy. A uterínny, čiže endometriálny alebo maternicový cyklus, ktorý sa skladá z menštruačnej fázy, proliferačnej fázy a sekrečnej fázy. Tieto dva cykly prebiehajú súčasne a hormonálne sú prepojené. Menštruácia je odlúčenie funkčnej vrstvy endometria potom, ako na konci predchádzajúceho cyklu a výrazne klesnú hladiny progesterónu a estradiolu. Pokiaľ v predchádzajúcom cykle nedošlo k tehotenstvu, žlté teliesko postupne zanikne. Tým sa zníži produkcia progesterónu, estradiolu a inhibínu A. Pokles progesterónu destabilizuje endometrium, dochádza k zmenám prekrvenia, aktivácii lokálnych zápalových a proteolytických mechanizmov, dochádza ku kontrakciám špirálovitých artérií, teda ciev v endometriu a následne dochádza k odlúčeniu funkčnej vrstvy endometria. A to sa vlastne navonok prejaví menštruačným krvácaním. Krvácanie teda predstavuje záver jedného cyklu, ale súčasne sa označuje ako prvý deň cyklu nasledujúceho. Na začiatku cyklu sú estradiol a progesterón relatívne nízko, pretože sa zníži ich negatívna spätná väzba na hypotalamus a hypofýzu a hladina FSH mierne stúpne. FSH začne stimulovať skupinu antrálnych folikulov a vlastne nie je to teda tak, že by sa na začiatku cyklu aktivoval len jeden folikul, teda len jedno vajíčko, ale do tohto procesu vlastne vstúpi skupina folikulov, z ktorej sa postupne vyselektuje dominantný folikul. Rastúce folikuly produkujú čoraz viac estradiolu a inhibínu B. Inhibín B, teda pätnoväzbovou reguláciou, spôsobuje pokles FSH a teda folikuly, ktoré sú slabšie a majú menej receptorov pre FSH, týmto poklesom FSH podliehajú atrézii a tak sa vlastne vyselektuje jeden dominantný folikul. Estradiol má svoje opodstatnenie v tom, že stimuluje obnovu a proliferáciu endometria, ktoré počas menštruácie bolo odlúčené. A tak sa vlastne endometriálna sliznica, teda maternicová sliznica, začne opäť budovať. Počas väčšiny cyklu estradiol vytvára negatívnu spätnú väzbu.
To znamená, že keď jeho hladina stúpa, tlmí ďalšiu produkciu GNRH, FSH a čiastočne aj LH. Pred ovuláciou však nastane veľmi špecifická situácia, ktorá je jedným z najdôležitejších momentov celého cyklu. Dominantný folikul svojim rastom a dozrievaním začne produkovať vysoké množstvo estradiolu. Pokiaľ je koncentrácia estradiolu dostatočne vysoká a udržuje sa určitý čas, jeho účinok na hypotalamus a hypofýzu sa zmení. Z negatívnej spätnej väzby, ktorá by znamenala vlastne pokles FSH, LH a GNRH, sa stane pozitívna spätná väzba. Namiesto tlmenia gonadotropinov začne vysoký estradiol podporovať masívne uvoľňovanie LH a v menšej miere aj FSH. Vznikne tak predovulačný prudký zostup luteinizačného hormónu. Ovuláciu teda nespustí iba to, že folikul mechanicky dorastie do určitej veľkosti, ale spustí ju hormonálna zmena spätnej väzby a následný vzostup LH. Vzostup LH spustí sériu procesov vo vnútri dominantného folikulu. Oocit dokončí dôležitú časť meiotického dozrievania, mení sa štruktúra steny folikulu, aktivujú sa proteolytické enzymy a zvyšuje sa lokálna produkcia prostaglandinov. Stena folikulu sa následne naruší a oocit sa spolu s okolitými bunkami uvoľní z vaječníka. Oocit je následne zachytený fimbriami vajíčkovodu a tie ho posúvajú smerom do ampuly, čo je najčastejšie miesto, kde dochádza k oplodneniu. Obdobie okolo ovulácie je zároveň sprevádzané zmenou cervikálneho hlienu pod vplyvom estradiolu. Tak ako som už spomínala, vlastne estradiol spôsobí zriedenie cervikálneho hlienu a tak lepší prechod pre spermie. Teda tým sa zvyšuje pravdepodobnosť, že sa spermie dostanú cez krčok maternice do vyšších častí reprodukčného traktu. Ovulácia však nemusí nastať presne na 14. deň. Ten 14. deň vlastne sa dá rátať iba pri 28-dňovom cykle a pri dlhšom cykle sa ovulácia často posúva neskôr a pri kratšom môže prísť skôr. Po ovulácii prázdny folikul nezmizne okamžite. Jeho bunky z toho folikulu, ktoré ostali, granulózové a tekálne bunky, podliehajú luteinizácii a vzniká corpus luteum, teda žlté teliesko. Žlté teliesko začne produkovať predovšetkým progesterón, estradiol a taktiež inhibín A. Dominantným hormónom luteálnej fázy je progesterón. Progesterón mení endometrium, ktoré bolo vplyvom estradiolu vybudované na sekrečné aktívne tkanivo, pripravené na potenciálnu implantáciu embria. Žľazy endometria sa stávajú kľukatejšími a začínajú produkovať sekret, ktorý je bohatý na látky, ktoré by mohli podporiť skrytý vývoj embria. Progesterón zároveň zahusťuje cervikálny hlien, znižuje kontraktilitu maternice a pôsobí termogéne. Preto po ovulácii dochádza k miernemu zvýšeniu bazálnej teploty, zvyčajne o 0,3 stupňa Celzia. Progesterón, estradiol a inhibín A zároveň vytvárajú negatívnu spätnú väzbu na hypotalamus a hypofýzu a FSH a LH preto počas väčšiny luteálnej fázy zostávajú utlmené. Takto je vlastne celý reprodukčný systém ženy pripravený na prípadné oplodnenie vajíčka a jeho implantáciu. Pokiaľ dôjde k oplodneniu a embryo sa úspešne implantuje, bunky vyvíjajúceho sa trofoblastu začnú produkovať HCG, teda ľudský choriový gonadotropín. HCG je štrukturálne a funkčne podobný LH, naviaže sa na LH receptory žltého telieska a zabráni tak jeho zániku. Teda naďalej bude produkovaný progesterón, estradiol a inhibín A. A tým je vlastne udržiavané endometrium a zabraňuje sa vzniku menštruačného krvácania. Neskôr preberie produkciu veľkej časti steroidných hormónov placenta. Pokiaľ však k implantácii nedôjde, HCG sa nevytvorí. Žlté teliesko postupne zanikne a progesterón a estradiol klesnú a začne sa ďalšia menštruácia. Čo je takou zaujímavosťou, je tak, ako som spomenula, že časť vlastne progesterónu sa metabolizuje na allopregnenolon a funguje ako silný pozitívny modulátor GABA receptorov, tak vlastne tým postupným zvyšovaním progesterónu a tým pádom aj allopregnenolonu sa GABA receptory postupne na túto allopregnenolovú moduláciu adaptujú a
pri zániku žltého telieska a pri rýchlom poklese vlastne progesterónu a tým aj allopregnenolonu, tak teda pri zániku žltého telieska pred menštruáciou dochádza teda k prudkému poklesu progesterónu, prudkému poklesu allopregnenolonu a GABA systém môže byť prechodne menej inhibičný. Ak sa GABA receptory neprispôsobia dostatočne rýchlo, tak nervové okruhy, ktoré regulujú emócie a stres, môžu byť excitabilnejšie. Teda žena potom môže byť podráždenejšia, úzkostnejšia, emočne labilnejšia, ale môže mať zhoršený spánok a zhoršenú reakciu na stres. A teda tak, ako sa aj hovorí, že psychika a emócie ženy závisia od toho, že v akej fáze cyklu sa nachádza, tak toto je jedným z dôkazov, že naozaj častokrát za to môžu práve hormóny. Teda zánikom žltého telieska dochádza k poklesu progesterónu a k odlúčeniu endometriálnej sliznice a začína sa vlastne nový menštruačný cyklus. Cyklus je dôležitým ukazovateľom celkového zdravotného stavu ženy. Vlastne reprodukcia je z biologického hľadiska energeticky náročný proces a organizmus preto nehodnotí iba to, či sú prítomné vaječníky a maternica, ale neustále spracováva informácie o tom, či má dostatok energie, či nie je vystavený výraznému stresu a či sú podmienky vhodné na ovuláciu a potenciálne tehotenstvo. Tieto informácie sa integrujú predovšetkým na úrovni hypotalamu. GNRH neuróny sú ovplyvňované nadradenými neuronálnymi sieťami, medzi ktoré patrí systém kispeptínu, neurokinínu B a dynorfínu. Tento systém sa skrátko označuje ako KNDI a tieto KNDI neuróny integrujú aj signály o tom, či má organizmus vhodné podmienky na reprodukciu a ich aktivitu priamo a nepriamo ovplyvňuje energetická dostupnosť, stres, spánok, inzulín, leptín, grelín, kortizol, stresová os, prolaktín, zápalové a metabolické signály a spánok a cirkadiánny rytmus. KNDI neuróny predstavujú pulzný generátor reprodukčnej osy. A neurokinín B prostredníctvom NK3 receptorov zosynchronizuje a aktivuje KNDI sieť. Kispeptín preniesie tento výboj cez KIS1 receptor na GNRH neuróny a dynorfín následnou aktiváciou opioidných receptorov sieť zabrzdí, čím vzniká opakujúca sa pulzná sekrecia GNRH a LH. Táto sieť pomáha vytvoriť pulznú aktivitu GNRH a zároveň príjma informácie o pohlavných hormónoch, energetickom stave a ďalších signáloch. Ženský cyklus je preto možné vnímať ako mesačný výstup o mnoho širšieho systému. V ďalšom videu si teda podrobnejšie vysvetlíme, čo všetko ovplyvňuje menštruačný cyklus, ako na to vplýva energetická dostupnosť, nízky kalorický príjem, taktiež tréning, spánok, stres a všetko, čo môže menštruačný cyklus pokaziť a narušiť správne uvoľňovanie pohlavných hormónov u ženy. Tak toto je pre dnešné video všetko. Ďakujem za zhliadnutie a teším sa na budúce. Čaute.